Čaute ľudia, môj meno Patrik, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát to bude na mobil, čo sa veľmi teším. A je tu so mnou aj môj brat, pozdrav. Ahoj, možno sa čudujete, prečo teraz nemáme webky? No prečo, Paťo? No, lebo sme na telefóne, áno, dá sa to, ale môj brat nechce. Takže budeme to takto rozprávať len, ale budete nás počuť, takže to je veľmi dobré. A budeme dneska hrať, čo budeme hrať? Áno, budeme hrať Geometry Dash. Ale budeme hrať Geometry Dash World, kde sú úplne iné svety. A niekto nám hovoril, no čítali sme v komentároch na obchode Play, že vlastne sú tam veľa reklamy, ale dúfame, že dneska nám tam nebudú skákať žiadne reklamy. Ak budete počuť alebo tak nejako, tak sorry, máme tu táčikové tie aldulky. Máme iba jednu, takže nemôžu sa nič. OK, takže môžeme si pustiť práve teraz, uvidíte ešte plochu, ako si púšťame Geometry Dash World. Áno, áno, takže ideme na to, ja dám takto. Už vidíte možno tú plochu, tak asi už vidíte aj, ako sa nám načítava náš World. Geometry Dash World. Dáme si to samozrejme potichšie, aby vás to nerušilo. A Paťo ide prvý. Takže môžeš, Paťo, dať play? Môžem. Môžem dať play. Áno, vidíte tu prvý level, takže dáme si play a ideme na to. Tieto veľmi dobrá pesnička, takže ani nemusím dávať. Ale naozaj sú tu dobré pesničky. A Daniel to ešte nehral, ja som to už hral. Hral som samozrejme Geometry Dash Lite, teda nemali sme kúpenú verziu. A teraz idem ja práve. A vlastne keď bude mať viac bodov ľudia ako Paťo, on má 62%, to znamená, máme tu reklamu ľudia, sorry. To nie je reklama, sorry, že tu sú veľa reklam, ale... No, samozrejme to môžeme preskočiť toto, nevadí nám. OK, on má Paťo 64% a práve keď ja budem mať teraz viac ako 64%, tak automaticky vyhrám toto kolo. Nehral som to vôbec, ľudia. Dúfam, že sa mi to podarí. Je to moja prvá šanca. Možno aj dokončiť tento level, keď sa mi to podarí. Však, Paťo? Áno, a keď chcete viac videí, dajte like a druhý diel už fakt sľubujeme, že takže je to ľudia, s webkou. áno. A ľudia, ak neviete, možno ste si všimli, vyhral som tento level a mám prvý bod. OK, ja idem na druhý level, ktorý bude o dosť ťažší. A kus vám dám aj muziku. Áno, Daniel, on teraz to stlačil. Kus vám dám tú muziku. A teraz idem samozrejme ja prvý, keďže ty si išiel prvý. OK, tak ide Daniel prvý. Samozrejme, ak chcete viac z týchto hier, tak nám kľudne napíšte do komentáru. Alebo môžete nás podporiť lajkom. Alebo aj odberom, to odber je lepší ako like. Ľudia, toto už je iný level a asi Paťo ma porazí, lebo on už to hral. Áno, takže poznám tie levely. Ale ja som dal samozrejme, keď som to aj ja hral, keď som ešte natáčal, tak áno, ja som dal Danielovi level. Samozrejme 63%, ale sami môžete vidieť, že je to celkom ťažké. Ideš, Paťo, 63% mám. Počkajte, teraz som nehral, teraz hrám. Ideš, Paťo. Idem. Chlapci, držte mi palce. Samozrejme, že Paťo je tam o mnoho lepší ako ja. Alebo viete, ako ja držím ten telefón? Ja vám držím, aby ste počuli nás, lebo keď potom budem mať tam palce, tak nás nebudete Dobre, počuť. takže, ale ja to tak držím, to znamená, že mám 2 body, však, Paťo. Áno, 2 body ma Daniel. To znamená, že ideme... Na ďalší level sa nedá, však. Nie, musíš dokončiť. Musím to dokončiť celý na 100%, takže ľudia, ukážem vám, ako hrá tu správny chlap. OK. Dobre, takže iba dokončíme tento level, však, Paťo. Ano. A teraz povedz, čo budeme možno natáčať ešte nejaké iné hry. Iné hry budeme už natáčať na stiahnutie. Na stiahnutie môžeme natáčať, ale môžeme si zahrať aj nejaké strieľačky. Máme tu aj Pixel Warfare. Kto nepoznáte také strieľačky, ktoré si môžeme zahrať tiež. Multiplayer, môžeme si to zahrať však. Samozrejme. Lebo Daniel má tablet a môže si to stiahnuť a môžeme hrať spolu. Takže je to naozaj dobré na multiplayerové hry a môžem natáčať pri tom aj s Danielom. A bude pri mne. Tak, áno. Možno počujete tú hudbu, je celkom good.
Samozrejme, dokončený level. Teraz Paťo ide, mám 2 body a hráme aspoň tak do 3. Čo ty na to, Paťo? Áno, môžeme. To znamená, že ešte raz vyhrám a bude to super. To je taký istý level, Paťo, takže sme sa pomýlili, pardon. Pardon. Ešte raz. OK, takže môžeme ísť na... Reklama. OK, to je komerční chlapci, musíme... Sme dávať preč reklamy. Sorry za tie reklamy, rádi by sme to strihali, ale na to sme až moc lenivý. OK, takže môžeme plesť zasa a ideme na 3. level a to znamená, že ide Paťo prvý a ja mám 2 body, hráme do 3. Nie, neplatí sa, chaloši a chlapci. Áno, lebo držal na mikrofóne ruku, takže 3, 2, 1. To je good pesnička, počúvajte ju. 38%. Ak poznáte túto pesničku, prosím, napíšte nám do komentu. Takže 3, 2, 1, ideme. A poznáte túto pesničku, tak dajte nám naozaj link. Ak poznáte, že keď existuje na tom YouTube aspoň. Paťo, ja sa chcem spýtať, že či si ty pamätáš, že koľko si mal? Áno, levelov? Nie, bodov, teraz, percent. Ja som mal asi tak 30 niečo. Áno, 38, a ja som mal 58. Takže ľudia, mám samozrejme viac a to znamená, že sme dokončili toto video. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Áno. A vidíte, že tutok máme. A máme preč kameru. A natáčame to na Air Show. Naozaj je to dobrá. Môžete tam natáčať cez mobil. A v ďalšom dieli... Pripomeniem, root. Áno. Ale môžeme natáčať aj dajte nám nejaké hry do popisu, aby sme mohli natočiť. Hoďte komentár, keď napíšte tam, že chceme Pixel Warfare. Dobre, takže ja to vysvetlím lepšie, dobre? No. Dajte like, ak sa vám video páčilo. Ak chcete, aby sme natočili ďalšie hry, určite nám napíšte tip do komentáru, alebo podporte nás lajkom. To bude najlepšie asi. Ak sa vám video úplne celé páčilo, hoďte like, alebo napíšte nám nejaký pekný komentár, ktorý nás určite poteší a podporí hlavne v tom natáčacom zmysle. Áno, presne tak, Daniel, ako si povedal. A teraz môžeme to ukončiť. Áno, lebo už znieme pomaly ako rádio. Takže lúčime sa s vami a čau. Čau, majte sa.